Tento rok sme sa zamerali na energetiku Českej republiky a Slovenska v kontexte Európskeho Green Dealu a energetické komunity. Máme tu nový dizajn trhu s elektrínou, udržateľné teplárenstvo a obnoviteľné zdroje energie. To, čo ma požiadali organizátori pri otvorení tejto konferencie, je ukázať, aká je politika a koncepcia Slovenskej republiky v budovaní a v rozvoji obnoviteľných zdrojov, kde tie obnoviteľné zdroje majú svoje miesto v budúcom energetickom mixe, čo sa týka zdrojov, ktoré budú vyrábať a dodávať energiu, a takisto aj v kontexte predpokladanej spotreby. Dôležitosť tejto konferencie je naozaj veľmi opodstatnená, pretože práve v tejto dobe potrebujeme podporiť zelenú tranzíciu. Prezidentská kancelária preberá svoj podiel zodpovednosti na riešení problému zmeny klímy a aktívnym spôsobom prispieva konkrétnymi riešeniami aj v oblasti obnoviteľných zdrojov energie. Som sa zameral na témy súvisiace s pripájaním výrobných zdrojov, čiže obnoviteľných zdrojov energie, a takisto s rozvojom nových pravidiel trhu s elektrinou. Moja prednáška bola o komplexných systémových riešeniach, kedy sa snažíme riešiť výrobu energie pomocou fotovoltického systému, následná transformácia do batériového systému, prepojenie s tepelným čerpadlom a nabíjacími stanicami pre elektromobily. Other countries can also learn from Slovakia because we've seen great projects, for example, using geothermal energy, where Slovakia is really a good place. So it's always good to speak to each other and learn from each other. Takýto typ podujatí je veľmi prínosný, pretože jednak šíri osvetu v týchto dôležitých témach obnoviteľných zdrojov, zároveň prepája vlastne rečníkov alebo expertov na európskej úrovni s ľuďmi vlastne na tej lokálnej slovenskej úrovni. Práve podujatia tohto typu môžu prispieť k tomu, aby sme tie inovácie dokázali na Slovensko prinášať a rýchlejšie ich implementovať. I'm looking forward to next year, the next SAPI conference, just to see what has happened in the meantime.